Dneska čistíme tento panel na lackách a môžete vidieť, že je naozaj veľmi načistený. Poďme sa pozrieť na to, jak na to pôjde. V prípade, že sa potrebujeme dostať na vysoké... Už to tu lze. Pozor. Na vysoké miesta, tak si vieme zavolať aj takúto vysokozbežnú plošinu. Máme ten rozdiel, môžete vidieť, že toto nad tým oknom je úplne niečo iné, jak to, čo očistíme. Všetky nečistoty sú úplne rozložené, už si to len opláchneme a uvidíme, ako to bude vyzerať potom. Môžete vidieť, že polovica domu je očistená. Môžeme vidieť úplne vyčistený barák a môžete vidieť, že výsledok je naozaj brutálny. Dobre.